sobotu 17. augusta sa v športovej hale uskutočnil v poradí druhý ročník memoriálu Bohuša Šmatláka. V benefičnom streetballovom turnaji o víťazný pohár zabojovalo spolu 13 tímov. Chlapci zo Spiskej, z okolia, ale aj z iných miest zo Slovenska. Myslím, že som tu počul nejaký Martin a tak podobne, takže sú to hráči naozaj z celého Slovenska, sú to chalani, ktorí aj poznali Bohuša, aj chodia na basketbal. My sme sa v podstate takto dohodli skauti, že keďže už chodíme si zahrať tak nepravidelne, takže si zahráme aj takto nejako súťažne, tak sme sa dohodli, poskladali sme tým a snažíme sa podať čo najlepší výkony. Tým sa volá Šalené gebule, hrálo sa vynikajúco, škoda toho dažďa vonka, ale ináč super. Chválim. Na turnaj prišli zabojovať aj minuloročný víťazí tým Ballers. V tom, kto si putovný pohár odnesie tento rok, mal jasno. Dúfam, že som ho prišiel len ukázať dnes. Organizátorom je fanklub, basketbalový fanklub Šalené gebule. Organizujeme to, lebo Bohuš bol človek, ktorý podporoval basketbal v Spiskej, ktorý bol veľký kamarát aj s našim fanklubom. Takže takouto streetballovou akciou si chceme pripomenúť a uctiť si tak jeho pamiatku a on sa na nás určite usmieva zhora. Ani v druhom ročníku memoriálu nebola núdza o účastníkov. S nadšením si prišli nielen zasúťažiť, ale i venovať spomienku človeku, ktorého poznali buď osobne alebo z rozprávania. Áno, poznal som ho osobne. Boli sme dlhoroční kamaráti, v podstate odkedy asi hrajem basketbal som ho poznal. Bol to veľmi dobrý človek, hlavne príjemný, ľudský. Snažil sa každému pomôcť, takisto aj mne veľmi pomohol. Čiže Bohuško bol ten človek, ktorý keď si mal zlý deň, tak ti ho vedel urobiť lepší. Bohuš bol človek s veľkým čo. Bohuš každému pomohol. Aj teraz sa nám to ukazuje, keď to organizujeme a oslovíme hocikoho, či nás nechcú podporiť, či nechcú prispieť, niečo do tom boli, tak každý povie, že pre Bohuška to spravím, lebo on bol presne taký. Mám zimomriavky, teraz mi nabehli, keď na ňo spomínam. Nepoznal som ho osobne, ale kamaráti ho poznali, tak už keď som prišiel ich podporiť, tak aj jeho. Nepoznal som ho, ale určite bol to super človek, pretože keď už na jeho počesť urobia takýto turnaj a funguje to, ľudia chodia, takže ja som rád za takéto akcie, kedy podporujeme aj chore detičky, takže myslím si, že je to veľmi dobrá akcia pre Spišskú Novú Ves. Po prispomínaniu na Bohuša a zápoleniu na palubovke mal memoriál i v tomto roku charitatívny rozmer. Povedali sme si, že chcelo by to hlbší zmysel a preto sme sa rozhodli, ako už aj minulý rok, podporiť nejakú buď organizáciu alebo jednotlivca. Minulý rok to bolo Deti môjho srdca a tento rok sme sa dozvedeli o malom Lukaskovi. Je to vlastne 5-ročný chlapček, ktorému bol diagnostikovaný autizmus a má problémy s komunikáciou a Lukas podstupuje hypoterapie a rôzne ďalšie terapie, aby sa mu vlastne zlepšila reč, čiže všetky tieto peniažky budú použité presne na tento účel. Podporiť dobrú vec a zároveň venovať spomienku svojmu kamarátovi prišli samozrejme aj spišskí rytieri. Tak podľa mňa veľmi pekná akcia, je to spomienka na našho kamaráta. Čiže som veľmi rád, že ju prišlo podporiť toľko ľudí a že si prišli zahrať basket. A akože veľa ľudí, ja osobne tu poznávam veľa spíšiakov, takže veľmi dobrá akcia. Memoriál Bohuša Šmatláka sa niesol v priateľskej športovej atmosfére. Víťazný putovný pohár si z druhého ročníka odniesol tým Backstage Basket. Malý Lukasko môže v terapiách a rehabilitáciách, ktoré mu pomáhajú zlepšovať jeho zdravotný stav, pokračovať i naďalej, a to aj vďaka vyzbieranej sume 1010 eur.